Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milovaný, milosrdný, všemohúci Boh, do Tvojho milosrdného lona, nebeský Otče, do Tvojho milosrdného srdca, Pane Ježišu, do Tvojho milosrdného objatia, Duchu Svätý, dnes odovzdávame, zverujeme, obetujeme a zasvecujeme seba, naše rodiny, naše spoločenstvo kráľovnej rodiny, naše farnosti a naše Slovensko i celý svet. Spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie
maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom.
pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Ó krvá voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca ako prameň milosrdenstva pre nás. Dôverujeme ti. Ó krvá voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca ako prameň milosrdenstva pre nás. Dôverujeme ti. Ó krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca ako prameň milosrdenstva pre nás. Dôverujeme ti. Matka milosrdenstva, Oroduj za nás. kráľovná rodiny a kňazov, oroduj za nás, sedembolestná Panna a Matka Mária, patrónka Slovenska, oroduj za nás, svätý Jozef, oroduj za nás, svätá sestra Faustína a svätý Ján Pavol II, orodujte za nás, všetci naši svätí krstní a birmovní patróni našich rodín, orodujte za nás, všetci svätí spoločenstva kráľovnej rodiny, orodujte za nás, všetci naši milovaní svätí a sväté, orodujte za nás, všetky sväté chóry anielské orodujte za nás, a strážte nás. Modlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca a pápeža Františka, aby dosiahol všetko to, čo prosí v mene Tvojom od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlitba našej Márie Anny Novotnej na nemocničnom lôžku. Ježišu, dôverujem Ti. Ježišu, dôverujem Ti. Ježišu, dôverujem Ti a milujem ťa nad všetko. A presvätá rodina Nazarecká, nezabudni na mne. Ježiš, Mária, Jozef, milujem vás. Zachraňte duše, zachraňte všetky duše, ktoré potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ježišu, dôverujem Ti a kláňam sa Ti a milujem ťa nad všetko.